Lukáš, poď. Tak, super, tuto dobre máme. Tak teraz jednu bez Sergeja, ty chod nám mimo záber, choď. Choď. Dobre, Lukáš, toto je drsné, toto sa mi páči, toto je perfektné. Lukáš, tak, super. A teraz sa pozri na mňa, pozri sa na mňa. Prenikavý pohľad, to je ono, dráči sa, poď, to je ono. A ty nie, Sergej, ty nie, teba nepotrebujeme vidieť, nepotrebujeme ti vidieť do tváre. Tam sa otoč, opri sa a tam buď chrbtom. Dobre, tak. Ale nepúč zadok, ako to vyzerá, veď... Však jak by to vyzeralo, ty znaš, aké sú to drahé a kvalitné gače? Dobre, Linduška, ešte jednu fotku, poď, ešte jednu spravíme, tak, perfektné. Ja si myslím, že máme. No tak ale ešte jedna fotečka s pusinkou. Nerobíme reklamu na cukríky, nechaj ma. Dobre, ale tak robíme reklamu na lásku. Nie? Ale na verejnosti nie. Ukáž mi tie fotky. A ty čo še furt šmeješ, ty? Nič, no, babenka nemá náladu na tvoje nežnosti a ty si sa ešte kvôli ide špeciálne vohákol, ako na Sadova sa party. Á, ty vieš, aké máme my nežnosti mimo kamier. No, však mu povedz mu, Zlatko, že jaká si doma zo mňa celá páv. Je páv. A stratila reč. To je, žiarlíš, ha? A na čo? Na čo? Však jak to medzi nami iskry, sleduj tá. Nechytať! Dobre, ale však ja sa tiež chcem iba pozrieť, ne? Dobre, no ale povedz tu tomu pinglovi, čo sa furt šmeje, že my dvaja spolu chodíme. Hej, chodíme. No a že to medzi nami iskry. Čo povieš na túto? No, ty si tam perfektná ako vždycky, ale Sergej, neviem, možno keby bol viac cool alebo niečo... A nedal by sa vymazať? Jasné, dal by sa. Lindička, môžeš na sekundičku? Teraz nie, riešim fotky. Čo je? Tak tu, Hati. Lindička, ty čo robíš? Však sme sa dohodli, že spolu chodíme. Však len pred ľuďmi. Mal niečo robot? Ale veď jemu a tomu jeho kamoškovi môžeme povedať, že spolu nie sme. Už mi dali lajky. Nie, ale veď toto práve nemôžeme. Nie, nemôžeš im to povedať, lebo oni to všade potom roztrubia, hej, že my to len spolu hráme, akože. No a ty stratíš ten svoj fanklub. A príde mu lajky. Presne tak. A čo teraz budeme robiť? Tak asi by sme sa nemali hádať. Mm-hmm. Aby si nemysleli, že tu na nich hráme. Mm-hmm. No dobré, ale však to nestačí, ne? Ja potrebujem nejaké prejavy lásky, nejaké nežnosti, pohľady, dotyky, znáš, lebo ja to potom neuhrám, ja dostanem trému a odídem. Aha, tak keď ťa takto pohľadkám, tak dobre? Dobre, to môžeš. A hej, čakaj. A co ešte? Tak sem tam ti môžem dať takú malú pusinku. Nie, väčšiu, aby bolo všetkým jasné. A keď budeš dobrý... Budem. Tak Linduška ti môže... Nie, len mi povedz, čo mi môžeš. Povedz mi, prosím. Zvihni si to, rozšľujem ma ten zvuk. Dobre. Páme. Haló? Ahoj. Stalo sa niečo? Stalo sa toho dosť, ale... akože... Čo ťa zaujíma konkrétne? No, že kedy prídeš. A ty kde chceš ísť? No, do nemocnice. Na vyšetrenie. Na vyšetrenie? Ja, jasné, na vyšetrenie, jasné. Ty si zabudol? Nie, prisahám, nezabudol. Ja len, vieš, teraz mám takú jednu neodkladnú robotu, no tak ja sa ti ozvem neskôr. Kedy neskôr? Ja o pol hodinu musím byť tam. No, dobre, no tak bleskovo vyriešim veci, hej, a potom prídem. Dobre. Príde o chvíľku. No, tak počúvam, ha? No, čo mi ešte môžeš, keď budeme pokračovať v tom našom krásnom vzťahu? Môžem ti vybaviť až 10 kg klobás. Klobás? Však od toho mesiera, čo k nemu ideme. Poď.